Apartmán, ktorý som si prenajal, mal zamknutú izbu. Poslednú noc sa otvorila. Nasťahoval som sa sem pred pár týždňami. Nájom bol lacný, ulica tichá a úprimne, príliš veľa som sa nevypytoval. Jediná zvláštna vec boli dvere na konci chodby. Žiadna kľučka, žiadna zámka, len masívne drevené dvere s veľkými kovovými pántmi, úplne zapečatené. Keď som sa nasťahoval, spýtal som sa na ne majiteľa bytu. Sotva sa mi pozrel do očí a jednoducho povedal: tá izba nie je súčasťou prenájmu. Keď som sa spýtal prečo, len neurčito mykol plecom a povedal: nerobte si s tým starosti. Tak som si nerobil. Až do včerajšej noci. Počas spánku ma zobudilo hlasné cvaknutie. Znelo to ako otočenie zámky. Posadil som sa na posteľ, rozospatý, snažiac sa prísť na to, či sa mi to len zdalo. Potom som začul ďalší zvuk. Zvuk pomaly otvárajúci dverí. To ma okamžite prebudilo. Chytil som mobil a vyšiel na chodbu. Všetko vyzeralo normálne. Teda až na jednu vec. Tie zapečatené dvere na konci chodby boli otvorené. Nie len odomknuté. Skutočne pootvorené o pár centimetrov, ako by ich niekto konečne uvoľnil po dlhej dobe. Dlho som tam len tak stál a premýšľal, či sa k ním mám vôbec priblížiť. Zvedavosť však zvíťazila. Pomaly som vykročil a posvietil si baterkou dnu.